Vítajte pri športe! Takže začneme Ligu majstrov, ok. Real Madrid potvrdil šampióna, prehral 3-2, ale postupil, ok. Potom mali Dortmund, som držal máge. 2 góly offside, tí rozhodca nemajú hlavu. Takže tam to bolo 3-2, Dortmund postupil, takže bude hrať z Real Madrid a kto vyhrá? Dobre, takže ďalší zápas sa hral Paris Saint-Germain Barcelona, stav 1-1. Furča postupuje, čiže Barcelona. Takže na konci tabeky si to môžete prečítať ona a na začiatku zabudol som. Bar a na konci ona. Streda, kde tam pri začiatku bar. Dneska čítal sme ťa Springlerovho operačňáka. Dobre, takže a potom ešte mali sme jeden zápas, Juventus Bayern vyhral 2-0, tak treba. A bude hrať s Barcelonou, potom Európska liga, Bazilej vyhral 2-2 po hracej dobe, ale penalty dal 4-1, dobre. Berem ho do semifinále. Potom bude hrať Štizu, ktorá postúpila cez Rubín Kazán po domácej výhre 3-1, tam 3-3-2, tak Rubín vyhral. A potom máme tu Lazio, Smoláky, prehrali 2-0, ďaká vyrušenia, tam je doma 1-1. Libor Kozák, tak čo si neskoro, a to čo vám? A, kde máte teraz ho? Takže Fenerbahce bude hrať tam z Benfiku, ktorá postupila cez Newcastle, neférovo, lebo Dibir Sise, keď nedá 2 tyči, majú postup v kapse, no ale nemajú kapsu. Dobre, tak to je z dnešného športu všetko a ideme na slovenskú reprezentáciu. Slovenská reprezentácia vo futbale smolila trávniky a neporazila Izrael, prehrala 2-1, lebo Slováci smolili trávníky. Dobre, a to potom vo floorbale sme porazili Japoncov 2-1, lenže preto, lebo Japonci lahli na zem, lebo majú angínu. Tak, a potom máme tady aj futbal. Henkyščane dal 3 góly, ale nestačilo, prehrali 29-3 v partizánskom futbale. A potom ideme na shop, na e-shop, ktorý vlastne neexistuje, dobre. A ďalej máme tady športovú novinku. Je piatok, tak nezabudnite na fande, ide Česká liga, zápas je. To je odo mňa všetko a nezabudnite pozdraviť mamičky. Naozaj.